No a spolu s našim reportérom Ľubom Schwarzbacherom sa teraz pozrieme na vrchol jednej z najaktívnejších sopiek sveta. Islandská Hekla pritom môže kedykoľvek vybuchnúť. Tvrdia to aspoň odborníci z Meteorologického ústavu v Reykjavíku. Úroveň magmy v jej útrobách už totiž presiahla stav, pri ktorom naposledy v roku 2000 explodovala. Podľa vedcov v Reykjavíku sa nedá nikdy presne určiť čas najbližšej erupcie. Máme rozmiestnené monitorovacie stanice po najkritickejších miestach krajiny. Po poslednej erupcii vyrástla sopka o 11 metrov. Lávové rieky lemujú všetky jej svahy. Ničivá sila tejto hory ju od nepamäti spája s množstvom legend. Sopku Heklu označovali v mnohých historických cestopisoch a mapách ako bránu do pekla. Cestovatelia sa tomuto miestu v minulosti podľa Islanďanov vyhýbali. Podľa legendy, ak bolo na vrchole pekne, bol to jasný signál tam neísť. Ale vy dnes máte šťastie, keďže hrebeň je zahalený v hmle. Čím sme boli bližšie k vrcholu, tým bola horúcejšia zem pod nohami. V kráteri sme si mohli popáliť prsty. Napriek tomu, že kráter sopky bol dlho považovaný za bránu do pekla, výhľad odtiaľto je viac menej božský. Ľubo Schwarzbacher, Slovenská televízia, Island. Z Hekly na pobrežie je asi 120 kilometrov, po takých cestách ako tu približne 10 hodín. Z toho asi hodinu a pol po dne ľadovcovej rieky, ktorá existuje paradoxne len v noci. Práve preto musíme týmto územím prejsť počas dňa, inokedy je totiž neprejazdné. Dostali sme sa pred záplavové územie severného ľadovca Vatnajökull. Cez túto časť cesty sa dá prejsť iba cez deň do nejakej 17. hodiny, pretože potom voda z ľadovca, ktorý je južne od nás, začne celé toto územie zaplavovať. My sme tu, je približne 1 hodina, takže by sme to mali stihnúť celé prejsť, bude to trvať asi hodinu, hodinu a pol. Záplavové zóny sa po erupciách sopiek menia na obrovské odvodňovacie územia. Voda z ľadovcov berie všetko, čo jej stojí v ceste. Skončí až v mori s obrovskými kusmi ľadu. Cesta záplavovým územím vedie na pobrežie, lepšie povedané na najjužnejšie miesto na Islande. Mys Dýrhólej, brána Islandu, čierny piesok a ľadový oceán. Nedaleko od tohto miesta strávil prvý kolonista Islandu Ingólfur Arnarson prvú zimu na ostrove. Písal sa rok 874. Arnarson si vybral za svoje prvé zimovisko miesto nedaleko ľadovcového jazera Jökulsárlón. Podobnosť so scénami z Jamesa Bonda nie je vôbec náhodná. Pred 30 rokmi bolo jazero len polovičné proti tomu, aké je dnes. Na svedomí to má roztápanie sa ľadovcov. Hĺbka jazera je okolo 200 metrov, čo z neho robí druhé najhlbšie jazero na Islande. Pred ním je už len jazero Öskjuvatn, 220 metrov hlboký kráter sopky Askia zaliaty vodou. Vznikol obrovskou erupciou v roku 1875. Podobne ako susedné jazierko Víty. Všade cítiť syrovodík a paru. Pomedzi prsty na nohách sa tlačí teplé blato. Takže ideme sa vykúpať do jazierka Víty, v preklade peklo, pri veľkom jazere Öskjuvatn, v sopke Askia. Bye bye. You're sticking to my finger. You smell like used before. Your skin to me tastes rotten. Po mesačnom skladaní a rozkladaní strešného stanu si človek uvedomí, že to, čo sme videli práve preto, že sme mohli prespať, kde sme chceli. Že sme kempovali na jedných z najkrajších miest, aké ktorýkoľvek z nás na cestách videl. Že sme mohli slobodne cestovať a obdivovať túto krajinu s rešpektom.
Členovia expedície Island 2007, medzi ktorými je aj náš reportér Ľubo Schwarzbacher, sa po mesiaci vracajú späť na Slovensko. V krajine ohňa a ľadu vystúpili na vrcholi najznámejších sopiek. Majú za sebou tisíce kilometrov a napríklad 160 vodných brodov. Teraz vám ponúkame poslednú reportáž priamo z Islandu. V náročnom teréne sme v autách strávili za jazdy viac ako 230 hodín. O zložitej priechodnosti ciest, ktoré sú otvorené len 2 mesiace v roku, svedčí aj naša priemerná rýchlosť, ktorá bola približne 17 km za hodinu. Na Islande sme prešli viac ako 4000 km, pričom väčšina bola po nespevnených pistách a cez lávové polia. Len ťažko dokážete nájsť na svete inú krajinu, v ktorej za jeden deň viete prejsť púšťou a zároveň ľadovcom. Vďaka snežným skútrom a priaznivému počasiu sa nám podarilo dostať aj na najväčší európsky ľadovec Vatnajökull. Šéf expedície Juraj Úrich bol s cestou spokojný. Sme splnili vlastne všetky ciele, ktoré sme si predsavzali. Podarilo sa nám nafotiť vyše 4000 fotografií, ktoré postupne s reportážami uverejníme v 7 slovenských časopisoch a novinách. Okrem fotografií sme nakrútili aj niekoľko hodín videa. No a toto sú v správach STV posledné zábery z tohto jedinečného ostrova. Na záver expedície nás čaká asi 1500 km cez Atlantik a potom približne taká istá vzdialenosť po cestách z Dánska späť na Slovensko. Ľubo Schwarzbacher, Slovenská televízia, Island. Odchod z Islandu mi pripomínal skôr vyhnanie z raja. Keďže nechcem byť veľmi sentimentálny, povedal by som návrat do reality. Pomalý, studený a nezastaviteľný. Ako polárny deň.